Dnešný deň bol premenlivo oblačný s ojedinelými prehánkami. Neskôr sa oblačnosť zmenšila a zrážky ustali. Pekný večer. Po prednej strane tlakovej výše dnes postupoval na juhovýchod nevýrazný studený front, ktorý priniesol na Slovensko, kde tu aj slabé zrážky. Počas víkendu sa spomínaná tlaková výš presunie cez našu oblasť na juhovýchod až nad Balkán. Postará sa o stabilné, prevažne slnečné počasie. Užite si ho, lebo v pondelok príde zmena. Na východe Európy sa nachádza studený arktický vzduch a trochu zatiekol od východu aj k nám. Noc preto bude poriadne mrazivá. Cez deň vystúpi teplota väčšinou na minus 2 až 5 stupňov. Zrážky sa neočakávajú a vietor bude fúkať slabo na západe a juhovýchode od juhovýchodu až juhu do 20 km za hodinu. Pre vyznačené okresy je vyhlásená od polnoci do rána výstraha na silné mrazy do minus 15 až minus 17 stupňov. Dnešná noc bude jasná až polojasná, v nižších plochách postupne s ojedinelou hmlou alebo nízkou oblačnosťou. Do rána prituhne na minus 2 až minus 10 v dolinách a kotlinách a na severe do minus 13 až minus 17 stupňov. Sobota prinesie na celé naše územie krásne, prevažne slnečné počasie. V roku 2001 namerali 8. februára v Podunajskej nížine až plus 17 stupňov. Zajtra tak teplo nebude, na jar je ešte čas. Na západnom Slovensku bude prevažne slnečno, iba z rána ojedinele s hmlou. Teplota vystúpi na 5 až 7 stupňov, pri dlhšie trvajúcej hmle bude chladnejšie. Juhovýchodný vietor zafúka do 20 km za hodinu. Na strednom Slovensku sa z rána v údoliach vytvorí lokálne hmla alebo nízka oblačnosť. Cez deň bude slnečno, prípadne malá oblačnosť. Denné maximá 0 až 5, na juhu do 7 stupňov. Fúkať bude slabý vietor. Ani východ nebude ukrátený o slnečnú oblohu. Z rána ju nakrátko zahali hmla alebo nízka oblačnosť. Cez deň sa teplota vyšplhá na 0 až plus 4 stupne, na severe môže byť okolo minus 2. Fúkať bude južný vietor do 20 km za hodinu. V slnečných lúčoch sa budú zajtra kúpať aj naše hory. Lyžovačku nebude kaziť ani vietor, ten zafúka slabo premenlivo. Vo výške 1500 metrov bude okolo plus 2 stupňov. Pozor však na zvýšené lavinové nebezpečenstvo vo vysokých plochách Tatier a mierne vo Fatrách. Množstvo ozónu dnes namerali 1% pod dlhodobým priemerom. Intenzita slnečného ultrafialového žiarenia je nízka. Aj v nedeľu bude prevažne slnečno s ojedinelou hmlou a teplotou od 0 do 9 stupňov. V pondelok už pribudne oblačnosť a s ňou na mnohé miesta dážď, prehánky vo vyšších, na severe prechodne, aj v nižších polohách sneženie. Teplota 2 až 7 stupňov, na juhu do 13. Zosilnie však vietor. V útorok nás čaká premenlivá oblačnosť na väčšine územia s dažďom, prehánkami od 500 metrov snehovými. Teplota 4 až 9 stupňov, na severe okolo 0. V stredu bude prevažne polooblačno až oblačno. Miestami sa vyskytnú snehové, v nižších polohách dažďové prehánky. Teplota 1 až 7 stupňov. Marek nám poslal fotku z Gelnice, kde bolo zamračené počasie pri teplote 2 stupne. V Jastrabii nad Topľou sa slnko predieralo cez oblaky a keď svietilo, bolo aj teplejšie 5 stupňov. V Skalitom v noci nasnežilo, ale bol to skôr mokrý, ťažký sneh. Na zajtra sa vám oplatí vymyslieť program na vzduchu, keďže bude krásna sobota. Dovidenia.